To ako ozaj si bol na Slovane, dobrá foto s Freakom. No, ozaj, videli ste tú foto? Videli ste tú foto? To sa len nám môže stať, ty kokos. Dával som to aj na Instagram. Naša fotka, ty vole, s Freakom obletela celé Slovensko, pomaly. Proste boli sme s Freakom na hokeji. Boli sme s Freakom na hokeji na Slovane. A nejaký fotograf Slovanu nás proste odfotil, lebo ja som prišiel v bystrickom drese, Freak prišiel v slovanistickom drese, takže celkom halus. A šerol to Slovan na svoj Instagram aj Facebook. Jo. A potom proste mňa najviac pobavilo, ty kokos. Najviac ma pobavilo, jak proste všetky komenty, kámo. Fuzzy Legend, to sú Gouti, Fuzzy a Freak, to je Freak od Fuzzyho. Fuzzy. Podľa mňa admin si musel hovoriť, že to čo spôsobil, vieš? To čo spôsobil proste. Na každých iných príspevkoch majú, že 3 komenty, 1 koment, 15 komentov, 8 komentov, vieš? A zrazu, what have we done, vieš proste? What have we done? Takže môže byť. Každopádne aj tak najviac ma pobavili komenty na Facebooku. Počkajte, ja to skúsim vyhrabať. Ja to skúsim schválne vyhrabať. Najviac ma pobavili fakt komenty na Facebooku. Lebo Facebook to je proste, to je platforma, tam sú najlepší Slováci. Tam je to gro. Čiže dali to aj na Facebook a tam tuším pár komentov bolo, že proste Slováci v akcii, počkaj. Jo? A tuto na Facebooku už ma takmer nikto nepozná, vieš, lebo tam je proste hlavne staršia generácia a tak ďalej, na Instagrame ste ma všetci označovali. Tuto takmer nikto. Takto to má vyzerať, jasné, super, veď prečo nie. V Košiciach nepredstaviteľné, ono sa asi stalo niečo, že v Košiciach nemajú dovolené ísť v hostovských dresoch, neviem. Hokej nás má spájať, jo, všetko good message, jasné. Dobre, niekto ma tu označil, bacha na to, niekto ma tu predsa len označil. Yes. A počkaj, kde to bolo? Jaže reklama na Telekom. Ak chápete, tak chápete. A toto ma najviac pobavilo, kamo. No čo, manželia ste vyšli na hokej a každý fandí svojim rodákom. On druh prišiel na to z tejto fotografie, že my sme manželia. To len na Slovensku, na Facebooku, v komentároch sa ti môže stať, že proste z dvoch heterosexuálnych kamarátov ti proste urobia manželov. Chápeš, proste to je neuveriteľné, fakt, tie Facebook komenty sú úplne top, kávo. Úplne to. Aj, bože, no a potom ďalší. Homo, proste homo, týpek potom odpovedal. Primitívny príspevok do diskusie, nepochybne hodný intelektu písateľa. Proste Facebook komentáre, jo, ako proste, to sú proste Slováci, kámo, vieš. To sú proste Slováci vo Facebook komentároch, takže vravím. Naša fotka fakt obletela celé Slovensko, aj Facebook, aj všetko, fakt paráda. Ešte to tuším hodili niekde na Hetrik.sk. Fakt topka, mne sa proste najviac páči fakt, vieš, na tom Facebooku, že tam ma takmer nikto nepozná, lebo tam sú, hovorím, hlavne starší ľudia, by som povedal. Takže tam si proste prečítaš nejaké tie topovky úplne, no. Slovan Vystižne reaguje na kauzu nevpustenia ich fanúšika v drese na štadión v Košiciach, jo, čiže vraj v Košiciach sa stala nejaká kauza asi, že proste nebol pustený a akože Slovan je dobrý, že ma pustili v mojom bystrickom drese, vieš, tak akože preto to hodili. A no počkej, tu máme 114 komentárov, počkej, čo tu popísali typci? Paštíkari sú vagabundi, trebalo kukláčov na nich, super. Čo som čítal, tak šlo o to, že fanúšik Slovana nemal lístok do sektora hostí, ale medzi domácich, tak mu bolo povedané, že môže ísť medzi domácich, no bez dresu Slovana, myslím, že to nemáme, že úplne ho nepustili. OK, tak toto sa asi stalo vtedy v tomto. Plačkolan, super. Super, fakt. Kúpené decko jak celý Slovan. Akože mne zaplatili, aby som prišiel v bystrickom drese a akože sme nafilmovali túto, aby akože Slovan vyzeral tak pekne, že ja som prišiel hostovskom a dovolili mi, alebo jak to mám chápať? Kúpené decko jak celý Slovan. Asi si ma podplatili, no viete, tá fotka bola naplánovaná a asi tak to chápem, no. A pozri sa, ale bacha, aj tu ma niekto spoznal. Pozor sem. Niekto ma spoznal, Aj na Facebooku, predsa len. Takto sa našiel. Pri tej ich návštevnosti, hej no, ako bolo tam čo nejak 4000 ľudí, Slovan akože túto sezónu slabotka celkom, not gonna lie, ale tak Bystrica nemá čo hovoriť tiež, neplačte. No proste. Proste super. Fakt, najviac ma bavilo proste tie Facebook komenty, vieš, lebo tam ma takmer nikto nepozná absolútne. Takže to bolo úplne top proste. No, koľko si dostal Lukáš ten balík, kámo. Dostal som FIFA pointy, vieš jak. Keby ťa to zamelo, tak v Košiciach som ja ten veliteľ, čo ho nepustil. Takže Kofi nám vysvetlí kauzu, hej, let's go. Kofi v čete má nejaké inside info. WTF. Išlo o to, že naši predali celú halu košickým fanušikom a nemal som preňho miesto a pre veľkú rivalitu bol zápas vypísaný ako rizikový a chlapa som nemohol vpustiť v ich drese na príkaz bezpečáka. Išiel bez. Jo, čiže
Dobre, už asi chápem. Hej. OK. Asi pochopiteľné, I guess. Dostal 1000 viewpointov a 500 coinov za to, že išiel na Slovan. No. Halus. Nie, ale fakt ako tá fotka proste, ja som vôbec nevedel. Len mi potom Freak povedal, že tuším, že tam videl fotografa, hej, že videl fotografa, že sa tam pohybuje a že možno aj nás odfotil, že keby sme sa náhodou našli v galerii proste po zápase alebo dačo, tak akože nech sa nedivím. A je taký, že aha, OK. A zrazu proste post. Zrazu post na Instagrame, že hokej nás má spájať. Vamos.